že ide o múdrosť. Drží v ruke, v ľavej ruke zatvorenú knihu, v ľavej ruke kopiu. No a vedľa nej je chlapca. Tá sa symbolizuje Matakutuny. Tiež ju vytvoril Matúš Kotlár. V strede je erb Baťaňovský, erb bohato zdobený. A štítla figúra hore je pelikán, pretože ten pelikán je na skale a takže si trhá vlastné kusy mesa. To znamená, že symbolika uhorská, že kto niečo má, tak má dávať zo svojho, že sa má podeliť s ostatnými, nemá byť lakomý, ale má byť taký veľkorysý a dobrosrdečný. Tým kráľom je lev, ktorý drží papuli kort. Hore, zaujímavosťou je, hore ten klobúk, kardinálsky klobúk, symbol toho kardinála, pretože vlastne Baťani, Jozef Baťani bol aj kardinál, je to zároveň najväčší klobúk v exteriéri Bratislavy, ktorý má v priemere 180 cm a váži až 150 kg. Nedá sa to ale tak. Potom sú tam, okrem toho, sú tam jeho insignie, ako prímasa Ostrihovského, tam ten dvojkríž, aj tá berla a takisto tie zvončeky, alebo tie úzových 15 na každej strane. Ten erb vytvoril takisto Matúš Kotlár. Matúš Kotlár je autorom aj tej ďalšej sochy muža, ktorého symbolika je nasledovná. Na ľavou rukou si pritiskuje k hrudi zapečatený list, čo symbolizuje mlčanlivosť. V pravej ruke má meč, čo symbolizuje pripravenosť metodická socha znázorňuje činnosť v službe. Autor Matúš Kotlár. No a potom tá ďalšia socha, vedľa toho pána s mečom je žena so sklonenou hlavou a srdcom v ruke a symbolizuje čistotu srdca. Celé tohto zatvára ktoré sa volá Božia múdrosť alebo Božia učenlivosť a sú to dve ženy. Jedna sa opiera o stup stálosti, takže ide o stálosť, druhá sedí na zemi guli, teda na guli a znázorňuje teológiu. Štyri vázy, ktoré tam vidíme, jedna, druhá, tretia je teda zákrytia štvrtá. Tie vytvoril Jan Adam Messerschmitt. Jan Adam Messerschmitt bol bratom známeho viedenského sochara Franza Xavera Messerschmitta, autora slávnych charakterových hlav, ktorý tu žil posledných pár rokov svojho života. A Jan Adam Messerschmitt ako prešporák teda tiež bol zapletený do tohto diela. Ešte by som rád upozornil na tých anielíkov, alebo tzv. Puty, tuto nad balkónom v strednom rizalite. Sú dielom tiež Matúša Kotlára a držia v ruke písmena, zlaté písmena, pozlatené písmena C a I. Znamená to túto skratky, iniciálky latinských slov Clemencia a Justícia, milosrdnosť alebo láskavosť, dobrotivosť a spravodlivosť, čo bolo osobné heslo arcibiskupa Baťaniho. Pozlatil všetky sochy a ich časti pozlatil prešporský sochár Milic. Takisto by som sa ešte rád venoval hornej mozaike. Je to na veľkej ploche do šírky cez 18 metrov a do výšky 3 m 20 cm. Pôvodne od 18. storočia tam bola freska alebo nástená malba od Franza Antona Maulberča. Neskôr sa vplyvom poveternostných podmienok zničila a tak v roku 1959 mozaika slovenského malára Ernesta Smetáka. Niektorí hovoria, že je to z roku 1960, ale nemýlme sa. Kolaudácia bola 8.10.1959. Zaujímavosťou je, že tá mozaika je z rôznych druhov kameňa. Vykladané sú s lomom hore a sú také ľahké, také pastelové, takže je to také odľahčené. Rovnako v pozadí tých postav, čo tam vidíme, je umelý kameň keramit, čo je taká náhrada za to pozlacovanie, čo bolo populárne v 18. storočí. Tých kamienkov, ktoré tvoria mozaiku, je až 320 000, čo je veľké číslo a spolu vážia 1 tonu. Zaujímavá je tiež tá symbolika. V strede je stálosť, na ňom sú zákony, Božie zákony a vyhľadní vykladačka zákonov. Klačiaca žena symbolizuje lásku a teda oddanosť k zákonom. Muž vedľa stĺpu so štítom a mečom a s levom po ľavej ruke je spravodlivosť, ktorá tie zákony chráni.
Aby mohlo fungovať, aby krajina mohla efektívne fungovať, tak nemá byť zabezpečená ale zákon, ekonomickú bázu. No a tak tie dve postavy na bokoch sú symbolmi najvýznamnejších uhorských riek. Som napravo vlastne Tisu. A ten svalnatý pás s Modrou alebo s Nílom, tak to je Dunaj. To boli dva dve najvýznamnejšie rieky, z ktorých ako bola tam aj riečna plavba, rybolov, ktoré vlastne znamenali to ekonomické zabezpečenie. Jedinú zmenu, ktorú spravil Ernest Metago proti pôvodnej freske, je to, že nahradil uhorský erb, ktorý bol nad tým stĺpom so zákonmi, nahradil ho bratislavským erbom. To je jediné, čo spravil v tej symbolike zmenu, ináč všetko sa nechal v pôvodnom stave. To je zatiaľ všetko, možno sa ešte ozveme, tak dovidenia.